Pozdravujem vás, priatelia, ja som Tajfun. Priatelia, všetkým vám posielam srdečné pozdravy, úctu a lásku z nového dňa. Dnes urobíme to video, na ktoré ste čakali. Počasie je tiež veľmi pekné. Trafili sme krásny teplý deň. Už niekoľko dní nás dážď a bláto trápili. Aj môj dedo, ako sa teraz pekne hrá ten dedo. Nezbedný dedo, synak. V tom minulom videu sa na teba všetci nahnevali, kámo. Ľudia povedali, pust Hektora na deda, nech sa trochu spamätá. Úplne nás vytočil. Máme spraviť špeciálne poroznávacie video pre deda a Hektora, priatelia? Teraz, nech nás Boh ochraňuje. Nemôžem vystaviť Hektora takému riziku, lebo dedo by ho mohol zmlátiť. Človek nikdy nevie. Dnes, brat, aká je naša téma? Chcel som pustiť aj Reinu, ale nakoniec som vypustil Carlosa. Dnes je naša téma, brat, vezmeme Carlosa do servisu. Viete, naposledy som bol v servise. Tam náš kamarát mal krásnych psov. Cane Corso, Dogoš, Jallor. Mal tam psy, povedal som mu to. Povedal som, že sem prídem s Carlosom na raziu. Aj vás som sa pýtal. Všetci povedali, aby som tam urobil raziu s Carlosom. Dnes získame talianskeho žrebca. A navyše ho prvýkrát zoznámim s nejakými psami vonku. Uvidíme, či to, čo robí na záhrade, urobí aj vonku. Aj to otestujeme. Takže dnes je to Carlosa čaká test sebavedomia. Vilkan začína natáčať našich levov odtiaľto. Escobar, mašallah, môjim levom. Nemecko. Jeho vlastné dieťa. Inak známy ako nepriateľ oslov Escobar. Na pravej strane, na pravom krídle, Cane Corso Italiano. Taliansky žrebec. Vlastné dieťa Talianska. Druhý nepriateľ oslov Hektor. Na tretej dráhe Rottweiler. Pochádza z nemeckého mesta Kreuzberg. Vlastné dieťa Nemecka. Alex, naša dievčina, ktorá sa vyrovná chlapom. Na druhej strane, taliansky žrebec, anatolské lev. Muž, ktorý zabil tigre, levy, diviaky aj vlkov. A z noblesov sparujúci a ohromujúci Carlos otec. Vedľa neho je Asil, tiež lev. Asil je tiež anatolské lev. Áno, Carlos, si pripravený, synak? Mám ťa pustiť von? Poď sem, nech ťa objímem, synak, poď. Poď sem. Už mi to prestalo prichádzať na myseľ. Povedal som si, že stačí. Musím o tom trochu popremýšľať. Taliansky žrebec. Poď sem, žrebec. Ale vlastne, toto už nie sú taliansky žrebci, brat môj. Sú tieto na talianskej pôde, Gekan? Toto sú tureckí levy, synak. Toto sú právi synovia z Čanakkale. Toto sú tureckí levy. Už prestávam hovoriť taliansky žrebec. Je to jeden z vojakov, ktorí budú bojovať v bitke pri Čanakkale. Pôjde vpredu. Carlos, poď sem, nech ťa objímem, poď. Poď sem, nech ťa objímem, synak, poď. Synak, dnes mi ukážeš svoje schopnosti. Keď pôjdeme do tej priemyselnej zóny, rozbujašiš to tam. Dobre, lev môj. Dôverujem ti, paša môj. Nech ti Boh žehná, synak môj. Tento by toho chlapa zožral. Tohto chlapa by normálne ugriloval na ražni. Tento z neho spraví kebab, spraví z neho mleté mäso. Nech ti Boh žehná, synak môj. Zbláznil sa. Nech ti Boh žehná, synak môj. Alex, dcera moja, chcem ti niečo povedať, poď sem. Pozri, Zlatko, nehádaj sa. Všetci zostali ako prikovaní. Hektor, otec, neber to zle, že mám rád z tohto Carlosa. Vieš, že ťa veľmi milujem. Si môj levý syn, ten, čo skolí aj medveďa. Hektor, čo skolí aj medveďa. Nech ti Boh žehná, synak môj. Teraz pripravíme otca Carlosa o chvíľu. Dobre, vlastne, nemali by sme so sebou vziať aj Asiu spolu s Carlosom? Alebo dnes spravme to, Gochan. Poďme vziať Carlosa. Zmerajme jeho reakciu. Potom na budúce pôjdeme s Odinom. Chcem trochu viac zvýrazniť otca Odina. Deston! Synu, vyrasti, aby sme ťa mohli sledovať. Vyrasti, no tak, vyrasti. Destan, brat, môžem vám už teraz niečo povedať. Pozri. Ako strela. Brat, žiadne ostýchanie. V záhrade vypukla malá bitka, vieš? Mali sa normálne bojí, pišti, ale teraz nič. Ide do toho, chlape. Mašalach, môj lev, poď sem, nech sa na teba pozriem. Dcéra, počkaj chvíľu, vezmem Destana. Poď sem, synák, poď. Kde je ten lev? Kde je ten môj fešak, syn? Mám ťa tam tiež zobrať? Bracho, nie je, všetkým sa páči, presne tak, ako tu mám rád. Ide v stopách svojho otca. Mašalach, môjmu levovi. Si vlastné dieťa charizmy, vlastné, poď. Poď, vezmem ťa od dnu. Už si veľký chlap, Šibav. Váš otec sa o nás dobre stará, samozrejme. Tajfún z internátu.
Ako pekne, ja som robil internát. Odkedy prišiel GameCon, dal som si s internátom trochu pauzu, priatelia. Začíname znova s internátom, však? Dcéra. Poď teraz, poďme aj k tým kozám. A Tonyho som už tiež zavrel. On mi začal byť veľmi rozmaznaný. Bracho! Vyhrocuje to, vyvoláva hádky. Preto som povedal, Tony, zlatko moje, poď na chvíľu do krietky. Povedal som, oddychni si trochu. Potom som povedal, vyjdeš von, medzi ľudí. Carlos, prosím ťa, trochu to odtiaľ odtiahni. Carlos! Nech ti žehna Boh, syn môj. Nech ťa Boh ochraňuje. Chválim si, vieš. Pozri, všetci si uvedomujú, že ich chválim, však? Gökhan. Chválim ich, cítia to, vidia to. Naše mäsové kúčata tiež dosť mi rastli, priatelia. Poď, pozrime sa aj na naše kozy. Toto miesto, táto časť záhrady, je moja zóna pokoja, viete. Hej, Bončuk, čo robíš? Pekný chlapec. Mám ťa tiež zobrať do dielne? Tamojších psov tráv jedným rohom. No tak môj lev? Dá sa to? Mám zjať aj svoju korálku na prechádzku? Keď príde leto, sľubujem, že túto korálku vezmem k moľu. Nechám ju zaplávať si v mori, uvidíme ako pláva. Gekhan, kozy vedia plávať v mori, však? V živote si už niekedy vzal kozu plávať do mora? Nezal som. Tak poďme robiť niečo poprvýkrát. Boncu a vezmem v lete, synak. Sľubujem, platí? Odfoď ma tu s mojím levíkom. To je chlap, fakt chlap. Bončuk baba, vlastný syn charizmy. Toto Bončuka mám veľmi rád, priatelia. Pretože naozaj pozerá ako pes. Kde je môj syn? Nezhojila sa mu rana? Syn môj, prečo sa ti tá rana nezahojila? Vy si ale chránite kožu. Nezbedný Bonzuk, prečo sa navzájom bodáte rohmi, syn môj? Prečo sa navzájom bodáte rohmi? Veď nám ešte neprichádza žiadne jahňa, však? Holuby tiež, chvála Bohu, dobre vzlietli. Gökhan, skús zapískať. Tým zapískej. Mášallah, mášallah, mášallah. Anatolský levy, no teda. Za vás by som sa aj obetoval. Mašallah, nech krajina vidí vtáka, odfot to. Toto sú anatolský levy. Nedávno sem zase niekto prišiel. Priatelia, vypustili sme vtáky, dobre? Sledoval som jedného vtáka. Máme jedného premetavého holuba. Minule sem prišiel jeden chlap. Za jedného vtáka položil na stôl 120 000 lír v hotovosti. Povedal som mu, schovaj to, vtáka nedám. Gekhan je svedok, je to tak, brat môj? Ja, bratku, nie som svedkom takýchto klamstiev. A potom... Aká lož? Vidíš to, Vidíš to, vidíš. Prečo klame? Veď narátal 150 miliárd, nie? Je to málo. Povedal som menšiu sumu. Preto, priatelia. Poďte, uvidíme, Gökhan, ty choď prvý. Hoď vpredu. Ste pripravení, mladí? Teraz privedieme Carlosa. Dedo sa na ňo vrhne ako blázon. Na záhrade bude hotové peklo, chaos, bitka, krík. Dúfam, že odídeme v poriadku. Bez toho, aby sme stratili sila. Dnes ťa, Carlos, vezmem von s anatolským levom Tarosom. Dobre, synák? Hej, môj fešak syn. Chcem zobrať Carlosa aj na trh. Dnes poďme do priemyselnej štvrte. Potom pôjdeme aj na trh, dobre? Pôjdeme so synom na trh? Carlos, si pripravený, synák? Dedo tu nie je však. No pozri sa na deda, vidíš to? Je veľmi zákerný. Prichádza potichu. Dedové uši sú už ako u čarodejnice. Dedovo sorak. Carlos, otec. Povedzme, bismillah. Nie, Asil, nie, pozor. Počkaj, dcera, počkaj chvíľu, dcera. Nie, dedo. Hej! Dedo, no tak? Počkaj, synu. Mašallah, pozri sa na tú dôstojnosť. Pre Boha, mašallah môjmu synovi. Si pripravený, môj lev? Počkaj, pomaly, Hades, už mi ideš na levy, počkaj. Bracho, na venčenie tohto by som potreboval ešte 2 chlapov, ako som ja. Nestačí na to sila, prisahám, nestačí na to sila. Dúfam, že to zvládneme. Toto bude video bez hádok a hluku. Pretože aj psi na mieste, kam ideme, sú rizikové, bracho. Nedajte sa zmiať s tým, že ste ich minule videli pokojné. Teraz ho zoberieme na cudzie územie. Dúfam, že dnes nebude bitka, ale dávam tomu 50%. Dúfam, že sa nepobijú. Pretože Carlos otec sa vo svojom živote ešte nikdy nepobil.
Nikdy som to nedovolil, nikdy som to nepovolil. Nikdy ani len nikoho nepohryzol. Vyrastla z nej taká sladká a jemná. Pane Bože. Pomaly, synak, pomaly. Je silnejší ako Fajsal. Prisahám, že je silnejší ako Fajsal. Keby som ho vzal do hôr a naložil mu drevo na chrbát, aj tak by to utiahol. Prisahám na Boha. Počkaj, ako začal fúčať môj lev. Pomaly. Počkaj, nie, dedo, nie, dedo. Tyson otec, upokoj sa. Tyson sa vrhne, nie, dedo. Tyson sa riadne vyhecoval, bratku. Tyson sa riadne vyhecoval. Počkaj, poďme pekne, pomaly a pokojne. Pokojne, pokojne, dobre, synak. Do keľu, skoro mi srdce vyskočilo z hrude. Počkajte. Carlos, ale buď opatrný. Gekan, hneď zavri dvere, nech neutečú. Carlos, poď sem. Nikto tu nie je však. Pustíme Carlosa, nech sa prejde. Carlos! Pustím ťa, nech sa trochu rozdýcháš. Poď, chlapče. Dáme Levovi trochu tréningu. Poď, Carlos. Poď, poď, chlapče, poď, chlapče, poď, chlapče. Poď, chlapče, nechod do blata, pôjdeš do auta, poď. Poď, poď čistou cestou, poď. Teraz, keďže Carlosa nemôžeme neustále púšťať, má upchaté plúca, dáme mu trochu tréningu, keď pôjde. Aby sa mu plúca trochu otvorili. Nech má poriadne sebavedomie, mašallah, môjmu synovi. Ešte len Carlos, priatelia. Teraz má 14 mesiacov však, asi 14 mesiacov. Ak si dobre pamätám, práve teraz má. Ešte je to mláďa. Pes je štenia, kým nedosiahne 2 roky. A keď má 3 roky, je už úplne dospelý. Jeho charakter. Jeho sebavedomie, fyzická stavba, všetko sa ustáli. Je, chvála Bohu, pekne vysoký. A ešte aj do šírky zosilne. Potom sa pozri na otca, Carlosa. Detko prichádza. Odkiaľ skočil synák? Fíha, synák, ako si tam odtiaľ skočil, detko? Synák, toto dieťa nám narobilo problémy. Toto nie je pes, toto je zajac. Je to zajac, alebo čo? Ako preskočil cez ten veľký plot, synák? Dedo preskočil a prišiel odtiaľ, bracho. Prisahám, dedo je fakt šialený. Dedo, poď sem. Keby som ich pustil, pobili by sa. Je to jasné. Hovoríš, že by sa pohádali? Carlos vždy niečo urobí. Kopne ho do hlavy. Carlos má jednu známu vlastnosť. Kopáva psov do hlavy nohou. Carlos je pán. Tak teraz, bratku, naložme Carlosa do auta. Dobre, pozri sa na tú dôstojnosť. Mašalách môjmu synovi. Pravý syn Anatolie. Anatolské lev. Tvoja charizma úplne stačí, chlapče. Poď sem, nech sa na teba pozriem. Poď sem, nech sa na teba pozriem. Veľké babetko. Teradivajú, nalož ozme do auta. Pokračujeme tam, kde sme skončili v dielni. Mám na vás prosbu. Prosím, nesklamte ma. Prosím vás, pre lásku Božiu. Ak by ste tento videoklip lajkovali, prihlásili sa na odber a zanechali komentár, veľmi by ma to potešilo. Pozrite, vaše lajky a komentáre sú pre mňa veľmi cenné. Nezraňujte ma, bratia. Mám ho vyprovokovať? Čo to hovoria, chlapče? Hej, Carlos. Brávo môjmu chlapcovi. Pozri, ako sa drží. Vidíš to? To je lev. Priatelia, teraz sme vysadili Carlosa otca, prišli sme k priemyslu, dobre? Trochu som ho posunul dozadu, aby sa Carlos otec mohol pomaly rozbehnúť. Teraz pôjdeme za Majou a Maxom. Oni nás už z diaľky videli. Teraz, brat môj, úplne sa zbaznili. Štekajú ako šialení. Obidvoch sme ich priviazali pre istotu. Človek nikdy nevie. Aby sa nepobili. Poď sem, Carlos otec. Carlos ale už teraz sa začal nadchýnať. Nech mu to vydrží, môjmu synovi. Fride s tebou. Vitaj, ahoj. Čo robíš, ako sa máš? Dobre, dnes som priviedol talianskeho žrebca. Si pripravený? Ja som pripravený. Dnes, brat môj, prišiel skutočný šéf tohto miesta. Teraz pozri, teraz natoč Majlu a Maxa, ukáž ich. Len čo Max hneď začal byť aktívny, aj Majla to urobila. Myslíš, že by to zvládol, keby vyšiel von? Za Carlosom? Mohol by to zvládnuť. Carlos, kto sú oni, synak? Môj lev, poď sem, nech ťa Boh ochraňuje, môj syn. Tvoj! Pomaly, synak. No čo, blacho, bol veľký? Poď, poľaď ho, poď.
Nie, pohľaď ho, poď sem, poď. Poď ty. Poď, buď rozumný, nenechaj sa zmiasť tým, že vyzerá prísne. Pozri sa na neho, nech mu Boh žehna, môjmu synovi. Ku komu ho mám najskôr zobrať? K Majle alebo k Maxovi? Poďme najprv za Majou. Poď, najprv pôjdeme za ňou. Carlos sa hneď začal zaujímať, ale nech sa darí. Nech mu Boh žehná môjmu synovi. Nech mu Boh žehná môjmu synovi. Nech mu Boh žehná môjmu synovi. Boj, môj hrdina. Počkaj, syna, počkaj. Podľa vás je silnejší Majla alebo Carlos? Čakám na vaše komentáre. Bravo, synak. Carlos, ty lev jeden, nech ti Boh žehná. Nech ti Boh žehná. Pusti sa do toho, Majo. Pusti sa do toho? Pusti sa do toho však. A ani neriskujme, prístupme k tomu opatrne. Teraz, brat môj, meriame ich sebavedomie. Počupo si? Mám trochu pritlačiť na Carlosa? Carlos, čo to hovorí, chlapče? Hej? Môj lev Carlos, počkaj, nech sa pozriem. Kalmaxovi tam? Vidíš to? Keby tam nebol ten drôt, hneď by to zobrali. Počkaj, upokoj sa, chlapče. Pomaly, počkaj. Poď. Títo vojdu. Lenže, mašalach, ani jeden z nich nemá R, však? Vyťahneš Maxa? Pozri, zlomil to. Čo toho lovíš? Mašalach. Mám to ešte raz priblížiť? Čo to hovoríš? Do keľu, ako sa tam dostal do keľu? Čo to hovoríš? Počkajte chvíľu, ako sa tadiaľ dostala jeho papula. Pomaly, chlapče, upokoj sa. Počkaj. Čo to hovoríš? Chlapče, ako sa ti tam dostal ten zub? Počkaj, nech sa pozriem. Počkaj. Dobre, chod takto. Počkaj, nech sa pozriem. Máš vodítko? Skús to vyťahnuť, nech sa pozriem. Keď sa mu ústa trochu zakrvavia, dobre, skús to vyťahnuť, synak. Ale ja to odtiaľ nevyberiem. Prečo? Prísahám, neverím tomu. No tak to vyťahni, nech sa pozriem. Nedokážeme ich oddeliť, bracho. Nič sa nestane, nebudú sa biť. Skús to vyťahnuť von, nech zistím ich reakcie. Opasok. Ty nemáš nič? Ja nemám. Ani reťaz, nič také nemáš? Počkaj, synak. Ako sa mu to ústa dostali cez to miesto, čo? Môj šampión. Počkaj, nech sa pozriem. Prinies, Carlose, poďme ho sem trochu potiahnuť. Počkaj. Poď, chlapče, nech ti Boh žehná. Stoj. Počkaj, chlapče. Bracho, ani jeden z tých psov nemá R. Teraz. Keďže sú všetci všeobecne dominantní psi, hneď medzi sebou začnú bojovať o dominanciu. Ale, chvála Bohu, Carlos otec vonku. Brácho, nemá ani štipku sebavedomia. Ale chvála Bohu, môjmu levovi synovi je veľmi sebavedomý. Ja pôjdem takto, ty ho priveď, ak to nepôjde. Dobre? Ja pôjdem takto, ty ho priveď. Poď, Carlos. Poďte, trochu uvoľníme Carlosa, priatelia. Poďme trochu dopredu, uvidíme. Pôjdeme spolu a zároveň to vonku zmeriame, uvidíme. Teraz sme už na ich území, takže každý kohút je na svojom smetisku sebavedomejší. Ale Carlos, otec, sa nebojí, nemá žiadne zábrany, nič mu nechýba. Tamto tam prešlo na pery, asi preto, že boli ovisnuté však. Nehryzol, len škrabov. Momentálne tam nič nie je, len malý škrabanec, zub sa toho dotkol, ale neudržal sa tam. Synak, hovoril som, že tadiaľ neprejde. Vážne. Zrazu to udrel, bratku, zrazu však. Synak, on udiera tou hlavou udiera. Nevidíš Carlosa? Ten blázon zlomí tie drôty. Teraz sa musíme s Carlosom za toto pomstiť, Gekán. Musíme sa za toto s Carlosom pomstiť. Poď, synak. Poď. Carlos, ukáž, čo vieš, predveď sa tam. Dcera moja. Poď, kráska moja, poď. Poď, zoznamím ťa s Carlosom, poď. Poď, počkaj, Carlos, počkaj. Carlos sa teraz bude zase hrať so psom, bude ho udierať po hlave. On ho bije rukou, ten blázon.
Dobre, teraz Max prichádza pomaly, bracho. Carlos sa na ňo zameral. Teraz sa trochu vzdialime aj z Maxovej oblasti. Dobre, kam by sme mali ísť? Aj tam je preplnené. Počkaj, nech sa pozriem. Banda sa už zhromaždila a limuzíny prichádzajú zozadu. Poď, synak, ale Carlos sa na to úplne zameral. Počkaj, pomaly, synak. Pomaly, synak. Počkaj. Carlos spadne, bračo. Aj toto miesto. Poďme takto. Hovorí, že neverí? Teraz je na vodítku, však šteka. Keď to pustíš, je to iné. Mám sa približiť? Počkaj. Mašallah. Počkaj, synak. Mám ho trochu viecovať? Počkaj. Pozor. Pozri, ty toho psa príliš púšťaš. Ak ho tak veľmi púšťaš, stratíš ho. Dobre, drž ho opatrne. Počkaj, pozor, synak. Nech ťa Boh žehná. Obaja sú nádherní. Nech ich Boh žehná. No a čo teraz? Ako ich dáme dokopy? Naším cieľom je ich dať dokopy. Ako nebude? Teraz povedz ty, ako to bude. Počkaj, Carlos, poď sem, synák. Čo keby sme udali ovenia dozadu? Nemôžeš ich nechať očúchať sa odzadu, pobili by sa. Počúpo si. Teraz sú obaja dominantní. Aj Carlos sa stal dominantným, keď vošiel na jeho územie. On teraz získal ešte väčšie sebavedomie, rozumieš? Teraz oni vojdu. Počkaj, synák, no. Klobúk dole pred tebou. Čo to hovorí, synák? Môj lev? Klobúk dole pred tebou, fakt. Carlos, frajer. No teda. Poď, synák. Nech sa to k tebe neotočí, počkaj. Bracho, pozri, drž to opatrne. Ja nemám problém, pustím to, Maxa udusím, preto to hovorím, chápeš? Ja ti hovorím, Maxa udusím, ja s tým nemám problém. Ty povedz, že aj tak si dávaj pozor. Potom budeš ty ten, kto bude smutný. Vieš, aký je vlastne môj hlavný cieľ dnes? Čo som ti povedal? Carlosa prvýkrát zoznamujem s cudzými psami vonku. Pozri, chcel som zistiť jeho sebavedomie. Carlos, frajer, klobúk dole. Zo sebavedomia neubral ani trochu. Môj lev, klobúk dole pred tebou. Na budúce prinies k nám Maxa. Si za... Ale nech tento videoklip dostane 8000 lajkov, priatelia. Maxa prinesieme do našej záhrady. Pozri sa, teraz Carlos vošiel na cudzie územie. Má problém so sebavedomím? Áno, má. Kráľ? Samozrejme, že kráľ, to je anatolský lev. Predsa len je to môj. Kráľ, ale som zvedavý, či by Max urobil to isté, keby prišiel do našej záhrady. Teraz, Max je sebavedomý pes. O čo sme sa spolu rozprávali, vieš? Má nejaké pochybnosti o niektorých veciach. Koľko má teraz rokov? Teraz má 14 mesiacov. Takže je to rovnaké ako tento. Obaja sú rovesníci. Takže, ako som povedal, povaha 14-mesačného psa sa ešte úplne nevyvinula, priatelia. Úplne sa ustáli, keď bude mať rok alebo 2, bratku. Ale našťastie naši levíci sú silní. Presne tak, ako chcem a mám rád, cieľom tu nie je nechať ich byť sa. Nechápte ma zle. Keďže sme priatelia, medzi sebou sa len žartujeme. Cieľom je vyskúšať si ich sebavedomie. Chcem s nimi ísť spolu do lesa ako kamaráti. Ale namiesto toho, aby v lese lovili divé zvieratá, lovia jeden druhého. Poď, chlapče, upokoj sa. No teda, chlapče, ty si ale lev, chlapče. Poď sem. Lev je mláďa. Poď, synak, dobre, upokoj sa. Poď. To je vlastne môj najväčší sen, už som to hovoril minule. S Hektorom chcem vziať oboch. Predstav si, že sa dohodli. Človeče, medveď, lev, tiger, vlk, čokoľvek vyjde, mne to nič neurobi, našťastie. Poď, synak. Poďme teraz trochu aj takto, uvidíme. Prejdime sa ešte chvíľu vedľa seba. Teraz potrebujú stráviť spolu nejaký čas, aby si na seba zvykli. Napríklad teraz, keďže sú to samci, môžu sa pobiť. Potom jeden získa prevahu, druhý ustúpi. A potom ho bude poslúchať. No aké pekné, ale dávaj pozor. Dávaj pozor. Pre lásku Božiu. Ak to urobíš, bude problém.
Je to aj tvoj kamarát, čo je s tebou? Hej? Prosím ťa, on to pochopí? Ak si obuješ čižmi ako ja, budeš sa tu pohybovať pohodlne. Carlos Baba. Obetujem sa za tvoju odvahu, tak potom na budúce prídem aj ja s Odinom. Dohodnuté? Skúsme ešte Odina vonku. Je poslušný alebo nie? Myslím tým, či je dominantný. Alex je samica, synak. Samica psa. Tak potom privedeš Asiu. Nech to skúsi urobiť na Asii. Či dokáže urobiť ten istý pohyb. Počkaj, uvidíme. Pani Asia je veľký problém, bratku. Nerozlišuje samca od samice, chvála Bohu. Pozri, teraz vidíš, trochu sa upokojili. Poďme sa tam hore pozrieť na chvíľu. Carlos, poď sem, otec. Teraz ich ešte raz postavíme vedľa seba, ja si tam sadnem. Dobre. Alebo nech si sadnem sem, počkaj. Ty to pomaly prinies, len to prinies. Carlos. Poď, synak. Poď, synak. Mášala, môjmu levikovi. Anatolský lev. Budúca legenda. Má len 14 mesiacov, aha. Cebalínovi, o mašalách, no jasné. To je môj syn. Môj lev. Brat. Už na farme ukazuje, čo v ňom je. Mašalách. Aj vonku je rovnaký. Teraz pozri, prines to pomaly. Vôbec ho nehecuj. Nespúšťaj to, neťahaj príliš. Buď v pohode. Uvoľni sa, nechaj to voľne. Uvidíme, čo sa stane. Pozri, držím ťa, drž pevne. Pozri, keď držíš, dávaj pozor. Uvoľňuje k nohu, mohol by si sa nechať strhnúť. Max, poď sem. Max. Poď, synak. Vieš, na Cane Corsov je jedna vec, ktorú nemám rád, bracho. Veľmi rýchlo sa unavia. Však? Sú trochu nemotorní. Poď, Max. Max, poď sem. Poď, chlapče, poď, chlapče, poď, chlapče. Poď, chlapče, poď, chlapče, poď, chlapče. Áno, teraz púšťam Carlosa. Púšťam ho? Sme pripravení? Mám ho pustiť? Jeden. Nie, nepustím ho. Ak by som ho pustil, vošli by dnu. Carlos má taký zvyk, že dáva rány pesťou, je to blázon. Keby som pustil Carlosa, hneď by vošiel dnu. Keby som pustil Maxa, okamžite by ušiel. Vieš, prečo som sa teraz vzdialil? Aby mohol výjsť na svojom území. Rozumieš? Povedal som si, že trochu vidím na jeho územie. On aj tak neutečie. Počkaj, stoj chrbtom, počkaj. Ty zostaň tak, nehyb sa. Počkaj. Počkaj chvíľu, Max nech je otočený chrbtom. Nedávaj mu ovoňať. Zapni kameru. Nie, videl si to? Chcel som, aby ho ovoňal, ale nedovolí to. Počkaj, nech sa pozriem. Teraz sa pozri, zasa sa pomaly približujem. Nebudem ho dražiť, len mu to dám ovoňať. Ale ty to drž opatrne. Drž to opatrne, otočí sa. Vidíš? Otočilo sa to k tebe, dávaj pozor. Ale máš niečo ty? Bolelo to? Uhryzol, zuby prenikli. Prisahaj, tak nech sa ti darí v práci. Rozčulil sa zvie. Rozčulil sa, tak ho radšej príliš netlačme. Poď, vráťme ho späť. Nenevaj sa na Maxa kvôli tomu. Carlos mi to tiež raz urobil. Nahneval sa, rozčulil sa. Hovorí, nechaj ma už na pokoji, chápeš? Chlap sa nahneval. Máš šalár môjmu synovi. Normálne sa otáča. Carlos sa ku mne tiež raz otočil. Teraz som si už tým, že sa neustále zaoberám psami, vytvoril reflex. Siahol som ruky, aj nohy. Ale tieto veci sa dejú, či chceš alebo nie. Pretože sú to veľké, tvrdé psy, nahnevajú sa, rozumieš? Chlapík hovorí, nech ho pustím. Pozri sa na tú hlavu. Gekan, keby sme tú hlavu dali na váhu, koľko by asi vážila? 60-65 kg. 65 kg. Mášalach môjmu levovi. Môj syn má pravdu, hovorí správne. Ako sveta kráva. Poď, synak. Poď, synak. Carlosovi nedávame podiel na žabe. On si berie podiel, Carlosa nedávame. No nič, priatelia. Aj dnes sme prišli a urobili sme pekné porovnanie. Otestovali sme sebavedomie synov. Samozrejme, našim želaním bolo, aby sa dohodli. Ale žiaľ, nestalo sa tak. Keďže sú všetci chlapci a ešte k tomu vstúpiš na ich územie, keď povieš hopala, nevyhnutne vzniknú hádky a problémy. Ale Carlos otec, dnes si ako stroj, môj levý syn. Na budúce vezmime aj Carlosa do mesta. Nechajme to vidieť aj ľudí, otestujeme reakciu ľudí, Gekan. Poď sem, poď sa trochu potešiť. Poď, brat môj, poď, neboj sa, poď. Carlos, buď rozumný, poď. Keby ťa mal porísť, urobil by to? Poď. Poď, podržím ho.
Poď, pohľaď ho takto. Poď, pohľaď ho. Nechaj ho ovoňať si tvoju ruku. Daj mu ovoňať ruku takto. Nechaj ho ovoňať. Neboj sa. Poď. Poď, neboj sa, pozri. Pohľaď ho. Som pri tebe, pohľaď ho. Pohľaď ho, neboj sa, pozri. A čo by mal on robiť? Čo má robiť, keď sa bojí niekoho svojej veľkosti? Ja ho na teba zvyknem, dobre? No poďte, priatelia, veľmi vás mám rád. Nezabudnite dať video like a prihlásiť sa na odber. Dávajte na seba veľký pozor, majte sa pekne. Majte sa dobre, moji priatelia.